počkaj. Ani smolou, že ja nedám dávať ani. Hovoríš tak, že ani nie sú. Vážení prítomní, ktorí ste prišli požiadať o túto nevestu. Čo pýtate, tu máte. Pýtate od nás túto krásnu nevestu, vienkom ozdobenú, pre svojho ženícha, ktorý po jej boku svoje šťastie hľadá. A ty, mladý ženích, je toto tá, ktorú prijímaš? O ktorú žiadaš? Či je toto naozaj ona? Áno. Keď si si už vybral spomedzi nás, príjmi ju láskavo pod svoju ochranu. Tak ani jeden z vás, ak sa nezriekne všetkého, čo má, nemôže byť môjim učeníkom. Prečo sú tieto slová vhodné aj pre manželstvo? Lebo oni dvaja sa stávajú Ježišovými nasledovníkmi už len skrze toho druhého.
Odteraz sa Román definitívne zrieka všetkých ostatných žien. Prečo? No preto, lebo manželstvo znamená patriť už len tej jednej. Ďakujem. Ďakujem. Romana Miriam, rozhodli ste sa uzavrieť sviatostné manželstvo. Teraz nastáva tá chvíľa, keď Kristus Pán tu pred zástupcom cirkvi a pred cirkevnou obcou sviatostne spečatí vašu lásku. Preto sa vás pred Bohom a cirkvou pýtam, je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Áno. Áno. Romana Miriam, ste rozhodnutí žiť v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život? Áno. Áno. Chcete si založiť rodinu? Pýtam sa vás pred dvoma cirkvou. Ste ochotní s láskou prijať deti ako dar Boží a vychovávať ich podľa Kristovho evanjelia a zákonov jeho cirkvi? Áno. Áno. Bude zmluva, ktorú po týchto dňoch uzavriem s domom Izraela, hovorí Pán. Svoj zákon dám do ich vnútra a napíšem ho do ich srdca. A budem im Bohom a oni budú mojim ľudom. Už sa nebudú vzájomne poučovať a brat bratovi nebude hovoriť, poznajte Pána. Pretože ma všetci poznajú od najmenšieho po najväčších, hovorí Pán. Ja, Roman, beriem si teba, Miriam, za manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Ja, Miriam, beriem si teba, Roman, za manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. A ja v mene Svätej cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo a požehnávam ho v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Potom som počul akoby hlas veľkého zástupu a ako hukot mnohých vôd a ako rachot mocného hromobitia, ktorý volal. Aleluja, lebo začal kráľovať Pán, náš všemohúci Boh. Radujme sa a plesajme, vzdávajme mu slávu, lebo nadišla baránková svadba a jeho nevesta sa pripravila a smela sa obliecť do čistého skvúceho kmentu. Ten kment sú spravodlivé skutky svätých. Potom mi povedal, napíš, blahoslavení sú tí, čo sú pozvaní na baránkovú svadobnú hostinu. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím. Tak mi Pán Boh pomáhaj. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím. Tak mi Pán Boh pomáhaj. Dovolte Bohu, dovolte Márii, aby z vašej rodiny urobili miesto a dotyk krásy. Začnite na ňom pracovať hneď od nasledujúcej chvíle, lebo presne k tomuto vás Boh volá. Požehnaj, Pane, tieto prstene, aby tí, čo ich budú nosiť, žili vo vzájomnej láske až do smrti, skrze Krista, nášho Pána. Miriam, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého.
Roman, prijmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. A tak už nie sú dvaja, ale jedno telo. Čo teda Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Chcem všetkých privítať na tejto vzácnej slávnosti našich detí, Romana a Miriam, ktorí si pred pár chvíľami pred sviatostným Kristom navzájom slúbili spojiť svoje životy a vytvoriť novú vlastnú rodinu. Dom vytrvá v nepriazni počasia vtedy, keď má pevné základy, ktoré sú zároveň ukotvené na pevnom podklade. Tieto základy sme sa ako rodičia snažili čo najlepšie vám vštepiť od vášho ranného veku výchovou, ale pevný podklad pre váš dom ste si vybrali sami. Sviatostné manželstvo. Z tohto vášho rozhodnutia máme veľkú radosť, tešíme sa a sme presvedčení, že ste sa rozhodli správne. Môže priniesť rôzne prekvapenia a výzvy, ktoré budete musieť riešiť. Dnes vám chcem za nás rodičov a verím, že aj za všetkých, ktorí sme tu, s láskou vás ubezpečiť, že vám v týchto chvíľach chceme byť na blízku. Nech vás Pán Boh požehná. Úžasní ste a teraz vyťahujte telefóny a pripájajte sa na tahu. K a H O O T. Na Romanovej rozlúčke so Slobodou chceli ísť chalani do sauny. Prečo nešli do sauny? Super, Roman zaspal, yes! Nice, dedinko, poď na to, mega. Dobre, keď to dedinko dal ako prvý, tak všetci. A
A novomanželia už klesli hlboko, asi sa nepoznajú. No je dobre sa nepoznať svadobný deň, čo? Dobre, poďme ďalej. Akému športu sa Roman venoval viac ako dva víkendy po sebe, môže byť viac správnych odpovedí. Poď, aký šport robí Roman? Správna odpoveď, hádzana a veslovanie. Wow, kto to dal, tak ste mega. Ó, novomanželia sa dostali do tabulky a Tobiko a Evička stále vyhrávajú, ty kokšo. Čím si Mimi zaslúžila prezývku? Mimi, najdrahšia malina. Dobre, predávala svojim kamarátom maliny k čokoláde a skoro zbankrotovali. Oh yeah, dobre, ideme na pódium, dočkali sme sa. Na treťom mieste skončila Macka do srdiečko, na druhom mieste Tobiko a Evička a na prvom mieste novomanželia. Toto není možné, že sa tak poznajú. Čo by to bolo, keby nevyhrali, ty kokšo? To je úplne skorupovaná hra toto. Vyhrávate Figu Porovú. Figa Porová v košíku. Oh, yeah. Každý by ste mali dostať papier a pero. Na tom papieri sa nachádza niekoľko takých výrokov a každého z vás úlohou bude nájsť človeka, ktorý sa zhoduje s daným výrokom. Vyhráva ten, kto bude mať podpisy vo všetkých štvorčekoch na tomto papieri. Hlasím, že nevesta už má skoro 3 štvrtiny voľnej plombe.
Roman, beriem si teba, Miriam, za manželku a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Ja, Miriam, beriem si teba, Roman, za manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života.